Ahojte priatelia, chcel by som vám ukázať ešte, ako sa balia naše luxusné autokoberce a v akom stave sa dostanú až k vám domov, tak aby sme ich doručili k vám nepoškodené a hlavne tak, aby ostali také, ako sú teraz, aby ste s ním boli maximálne spokojní. Používame veľké plastové vrecia, ktoré sme si nechali vyrobiť na mieru. My ho takto krásne vložíme. Zavákuujeme, respektíve vysajeme prebytočný vzduch tak, aby sa zásielka pri prevoze nepoškodila. Tak. Nalepíme etiketu a takto pripravený balík vám posielame na adresu prostredníctvom služby DPD.